Počúvate Fan Rádio v podcastoch. Cyklistika, Truhlo. Vieš čo, cyklistika, ja môžem za cyklistiku povedať, bol som na výjazde aj v sobotu, aj v nedeľu, v sobotu leto, v nedeľu som cvakal zubami a to je tak všetko z cyklistiky, čo vám chcem povedať. Ale ty si za cyklistika. To nie sú vlastne zlé informácie z cyklistiky. Áno. Rýchlo útočíme. Nie, sezóna sa skončila a začína sa sezóna cyklokrosu, keby ste chceli. Nechceš špeciálny podcast cyklistický? Môže sa volať Kolečka, že obracajú. Ďakujem, ale ináč cyklokros mám veľmi rád, lebo oni furt sú takí zadrbaní od blata a strašne sa na to dobre pozerá. Áno, majú veľmi čudné čapice. Čapice? Oni majú také, všimol si lebo cyklokrosári majú iné čiapky ako všetci ostatní. Od čias Radka Šimúnka. Tie náuškové? Také čudné, no veľmi čudné, také vyzerajú ako škôlkári všetci. A to nemajú z vodného póla? Fanúšik. Športuj a tipuj s najlepšími. Športu zdar. Nazdar. Servus. Ahoj. Športu zdar, opäť poďme sa predstaviť, možno niekto ešte nepočul tento podcast a keď nepočul, tak chce vedieť, čo sú to zahlasy, čiže zľava doprava. Moje meno je Andrej, pozdravujem všetkých. Čaute, ahojte, Stano. Stánko je expert, je to náš bookmaker. No, ja som junior, ahoj. Ahoj, ja som Marcel a toto je Truhlík. Ahojte, dobré ráno. Nepoviem vám dobré ráno, lebo môže byť akákoľvek doba, keď počúvate tento podcast, ale ja môžem hneď z úvodu povedať, ja sa strašne teším, že je tu Stano, lebo mu môžem povedať, ja som vyhral na tie žreby. Minulý týždeň, čo si počujete slávno. Na ten stierací? Áno. Počkaj, ja som vyhral. Nie. Ja som vyhral. Počkaj, ale ja som vyhral. A ty si koľko dal? Ja som vyhral 520 €. Na jednu 500, na druhom 20. Ty? Ja kilo. A ty? Ja mám 40. A ináč aj babi, takže vy ste už v mínuse. Nemohli si. To je podozrivé. Dva žreby som mal, jeden 500, druhý 20. Ja som mal stovečku. Ja som mal stovkový. Ja 40. Počkajte, ale vy si robíte srandu, chalani ostatní. Ja si nerobím srandu. On si nerobí, on naozaj vyhral. Truhlík, ty si nepodržal ten fór, bože. Nie, pozri sa, Stano. Videl si už tie vypulené oči. No som taký vypulený, no. Ale akože by som vám to doprial. Ja som počítal to pravdepodobnosť, že koľko ľudí teraz nevyhrá. Koľko slušných ľudí nevyhrá. Ale ja si predstavujem, vieš, presne tú atmosféru, keby som zoškrabal a vyhral naozaj tých 200 000, či koľko tam je písaných. Áno, a teraz prídeme s tým, že priniesol si nám najnovšie tie tikety, najnovšie losy na stieranie, žreby a tuto je výherný, ktorý vyhráva celú vašu kampaň. Čo by ste potom robili? No však, ale veď ono je veľmi pravdepodobné, že to niekto vyhrá, tak je to robené. Áno, ale keby som bol hovorí, že on by vyhral, že ja... My by sme ti to dopriali by sme. Aj, určite. No, jasné. Ty si nám povedal nejaký príbeh a dopriali by sme. Hlavne vieme, kde by si mohol kúpiť. Vieme, kde bývaš. Dobre, tak poďme na to, čo sa naozaj udialo ten minulý týždeň. Môžeme začať snáď fotbalom. Myslím si, že s Portugalskom to nebolo také zlé nakoniec. No, v každom prípade platí, že Dúbravka určite nešiel po zápase do nevestinca, lebo on by chytil všetko. V každom prípade, aj napriek tomu, že dostal 3 góly, tak sa stal hviezdou zápasu, čo teda sa častokrát nestane, ale naozaj má fantastické zákroky a snad sa predal týmto zápasom. Ja si myslím, že to sledovalo, samozrejme takéto zápasy sleduje veľa expertov, agentov, generálnych manažerov a tak ďalej a ukázal, že aká jeho strašná škoda na tej lavičke v tom Newcastle. No. A že za slušné peniaze sa dá kúpiť akože naozaj dobrý brankár. Presne tak. Ale okrem toho, že ukázal Dúbravka niečo na jednej strane, tak na druhej strane sme mohli sa pozerať na trošku vednúcu alebo viac uvednúcu hviezdu Cristiana Ronalda, kde už ho jednoznačne tí mladší chalani v Portugalsku prekonali a ukázali, že ako sa to robí. Aj keď strelil 2 góly. Je to ikona a legenda, je dobré, keď je na ihrisku, ale už vidieť na ňom, že už nedáva do toho. Už sa trošku trápi. Už tak, že si pochodí. A teraz tam je ten obrovský rozdiel. Viac bude o to, ako vyzerá, aký urobí výraz, či sa usmieva, nové zuby. Že niečo ako Palodíňa v Michalovciach. Na sklonke kariéry. Slnko stojí. Čo, chlapci, ale to je niečo ako Jožko Štimpel, ktorý neustále hrá s drevenou hokejkou. Druhá hokejová liga. No, že furt hráva? Áno! No. Počkajte teraz sekundu, ja si musím dohľadať. Je to super, ale je to smutné, nie? Vieš, čo myslím?
Tak pre veľkých fanúšikov Ronalda, teraz keď odbočím od toho Jožka Štumpela, pre veľkých fanúšikov Ronalda to môže byť smutné toto už naozaj, lebo už je to už zjavné. Už ho nechcú tak vidieť. No. Áno, už je zjavné, že toto už je nad plán, ako keby. Takže, ale chceli ešte na jedné majstrovstvo Európy, takže zrejme to tam skončí, predpokladám. OK, to vyzerá, reprezentačne. Jasné. No, chlapci, aby bolo jasné, tak Jožko Štimpel pomáha druholigovým Leviciam sa etablovať v súťaži, hej? To znamená, že naozaj si viem predstaviť, že ten center toho útoku, ktorý chodí na presilovky, akože môže to tam rozdávať. Lebo toto bola jeho obrovská devíza. Ako on to vedel načapovať tomu Žigovi, to nevedel nikto. Áno. Takže Jožko Štimpel, srdečne ho pozdravujeme a Maťku takisto. Okrem toho Petržalka hrala ako? Joj, v nedeľu nádherný zápas Petržalka, privítali sme Liptovský Mikuláš a teda ja som išiel 10 eur jednotka. Prehrávali sme 0-1 od prvého polčasu, ale v poslednej sekunde naozaj už s gongom záverečným sme otočili zápas, vyhrali 2-1 a týmto opäť musím pozrieť môjho kamaráta Paťa Daneka, ktorý bol jedným z tých, ktorý rozhodol. Tak to je mega. Úžasný zápas, akože atmosféra, aj futbalovo sa to dalo pozerať, bolo to pekné, aj keď už je teda vonku zima, čo si moc neteším, ale teda 2-1 sme vyhrali. A aktuálne Petržalka na krásnom 5. mieste. Fanúšik. Máme dvoch frajerov, jeden je obrovský, toto som ešte nevidel, uhádol jednu basketbalovú a 3 florbalové remízy. Wow. Uhadnúť v basketbale remízu. Bol to tzv. Rozpisový hybrid. Hybrid znamená to, že mal tam jeden rozohraný zápas, to bol ten basketbal, a k tomu pridal 3 florbalové. Všetko remízy. Všetko mu to vyšlo, vklad 10 eur, vyhral 13 000 takmer. Čo si? No. Je to frajer. Čo si, tak toto je silná frajerina. A máme tu ešte jedného pobočkového frajera, to je ten, ktorý naozaj vypisuje a potom na pobočke to podá. Takzvaný pobočkár. Ten za 3 eura podal 9 futbalových zápasov, okrem iného aj výhru Maďarska nad Srbskom, prípadne trafil remizu v brazílskej sérii A a teda za pár eur vyhral 4200. Počkajte, ako vyzerá, ak chcem stretnúť takých ľudí? A to nie sú tí, že nemáte vy, že máte nejaký dotazník, že keď príjmate nových ľudí, že ukáž tikety? Nie. Že takých frajerov by akože... Ale ukazujete si tikety? Čo si? Lebo my si ukazujeme tu tiež niečo v práci. My si tiež ukazujeme v práci, no. Áno, všetci si v práci ukazujú. Doma väčší tiket. To je bežné. Výborné. Zahnali sme sa do kúta. Personalistické okienko sme. Moja predstavivosť. Nie, cyklistiku, prosím vás. Čo tam máš toho? Ale môžem vám povedať, čo tento týždeň ponúka. Kto? Na stavkovanie. No. Ja tak, dobre. Makao s Mianmanskom a Laos s Nepálom. Tak Laos s Nepálom je derby, zas pozor. Nepál, tak. To zas... Nie, mám to tu so smajlíkom, čiže chcem na teba vedieť, že čo tu bude so smajlíkom. Remíza, čistá. Jasné, to je čistá remíza. Lebo 1-1. Nepálci síce nevedia hrať futbal, ale oni urobia ihrisko 4300 metroch nad morom. A Laos má ambície, vymenil trénera, takže ja si myslím, že... Tá vymýšľaš si. Nie, vôbec. To teraz vy nesledujete azijskú kvalifikáciu? Tak to je... Vymenil trénera. No. Bolo sa im páči, Stanko zmenil tón, keď rozprávate. Tak ale zase nerozprávame sa. Viete dobre, že z typerského hľadiska je mojou obľúbenou tá zóna CONCACAF, takže ja sa priznám, že ale to je Karibik. Musím sa pochváliť, že cez víkend som trafil 2 otočky, že polčas zápas. Jedna v kurze 40, druhá v kurze 30. A koho si mal Haiti s kým? Mal som, nie Haiti hralo dnes večer, predstav si. A dobre si trafili náš. Haiti hralo dnes večer s Jamajkou. A predstav si, aj tam bola otočka, Haiti vyhrával 1-0, prehralo 2-3, takže... Že Jamajka odfajčila tak. Jamajka odfajčila Haiti. Jamajka totálne odfajčila Haiti. Doslova do písmena. A potom Kolumbia, ktorá je známa tým, že má najlepšie naťahané čiary na ihrisku. Tak ty ako? Nemenili trénera? Kolumbia ešte len bude hrať, myslím, zajtra. Oni ani nevedia, že mali trénera. Tu vidím, že Argentína vyhrala nad Paraguayom 1-0, pričom Messi, pozor, prišiel ako striedajúci hráč až v 51. minúte. Ale to je super. Ja dopozeral ešte niečo na Netflixe. Oproti tomu Ronaldovi to poviem, že asi sa to robí skôr takto, ako to robí Messi. No na Miami to tak robia. Áno. A funguje im to. U nás na Miami to tak robíme. No ale bude šláger, Anglicko, Taliansko, aspoň to je niečo pekné. sa bude dať pozrieť. A to bude nudný futbal. Hej?
No. Tak ako ten Laos, Nepal by mohol byť ale lepší. Nepal môže prekvapiť, oni tam majú strašne, tam majú krídlo, úplná lavina. Áno. Brahmaputrian sa volá, ale nevážne, vy si robíte srandu. Ty si robíš srandu. Ja to sledujem. Čo, brankár je Ajaše Vera? Približne tak nejak. Ajaše To Vera. sú také tie krásne mená. Nevracím Ajaše Vera. No nie, ale Taliansko s Anglickom to väčšinou sú, keď sa na to tešíš na takýto Chápem. zápas, takže potom to také, že ledva 0-0 alebo 1-0. Tak nie každý hrá s Talianmi ako my na majstrovstvách. No, to áno. To bol jeden z mála talianských zaujímavých zápasov. Ako by to bolo včera, keď ten Kamil Kopunek bežal dopredu a bolo počuť cez telku normálne z lavičky, kam ideš? Chvála Bohu dal gól. My sme mali betonovať. A ty kam ideš? Ale tomu muselo úplne prepnúť podľa mňa jemu. Lebo on tam išiel na támi, vzadu betonoval, on sa zrazu z ničoho nič rozbehol na hrot a proste dal naozaj krásny gól. Naozaj, a že mu preplo, to je jasné. Ak si z Trnavy aspoň raz za život, ti to musí. Ale to aj ty, keď si to pozeral v telke, tak si normálne zamrzol. Čo robí? Áno. On išiel betonovať, ale išiel... Vlado aj skričal, kde bežíš? To je krásne. Keď si spomenul Trnavu, hneď skočím na to Slovensko, Trnava Slovan. Highlight budúce, tohto týždňa teda. To je troj zápas? Slovensko, Trnava, Slovan? A môžeme si zatipovať. No je to náročný zápas, ja verím, že bude všetko tak, ako má byť a priniesie to pekný športový moment. Ja môžem dopredu povedať, že tipéri, ako to vidia. 22 Trnava, 27 remíza, 51% Slovan. Aha. Ale kurzy hovoria 2,55 na Trnavu, 3,25 na remízu a 2,65 na Slovan. No. Ja dám remízu. Pýta si to remízu, ale ja idem do dvojky. Pýta si to remízu. Ja tiež remízu. Ono to takto vidím. Ja víťazstvo Slovana s handicapom. Aj, to sa mi páči. 0-2, 0-3. Tentokrát si myslím, že... A páči sa mi, že to máme takto Nie, rozdelené. Slovan má teraz formu, ak sa to teda neprerušilo tou represtávkou, tak si myslím, že tento zápas vládne. Bez problémov. No dobre. Pekná analýza. A čo napríklad Chelsea s Arsenalom? Aj to by si vedel takto povedať? Jasné, 1-1. Myslíš? Nemyslíš vážne? Ja. Akože Arsenalu, ktorému sa darí neskutočne a zahrá mi toto? No. Áno, však, Aj Chelsea sa už rozbehla trošku. Ale hlavne Chelsea dali sa gól. dali gól. Treba to vyzdvihnúť, tento moment, že teda dali gól a chytili sa gólom a myslím si, že hrajú bod. Dobre, neviem, či sa s tebou budem viac rozprávať. Akože v Ty si ďalší z tých dúfajúcich fanúšikov Arsenalu, že získajú Nie titul? som ďalší. Ja som už dlhodobo dúfajúci fanúšik Arsenalu. počuj, ale ticho bol. Vieš čo, 2-3 roky ani ho počuť nebolo. Áno, lebo som plakal v kúte. No, a teraz, keď prišiel ten moment minulý rok, tak si sa chvíľku ozval, nadýchol si sa a potom si zase splasol. Dres si musí kúpiť, vieš, lebo schudol. Tak... Chlapci, ale sú aj horšie veci, napríklad byť fanúšik Man United, hej, to je... Sú ťažké ale veci. oni sú zvykli. Oni sú zvykli. Absolútne zvyknutí. To už A ich to musia baví. prehrávať ani neviem, Brentfordom a s tým... Vieš čo, ale je to úplne taký paradox, lebo ja som teraz trošku začal a tak som sledoval Beckhama na Netflixe. Áno. A že vlastne áno. Áno, Sir Alex Ferguson, to bol pozerateľný tým, to bolo úžasné. Že to obdobie... to vlastne... Pamätný Bayern, Teddy Sheringham a Ole Gunnar Solskjaer, tak to sú veci, na ktoré sa nezabúda, samozrejme. Tak. Tak to je také, že Neville boli, no, to je ono. Príliš veľa fotbalu spomínate. Otočme list. Prečo? Mám tu hostia. Nie, tak nám predstav svojho hostia. Tak si ho najskôr posadíme. Ok, Eliška, sadni si. Ty si prezradil meno. Skúste hádať, kto to je. No tak nie, pozri sa, nie je to také jednoduché. Ja ti to poviem z inkognita, že naozaj nie je jednoduché uhádnuť hostia, aj keď vieš, že je športovec, lebo to sa jednoducho nedá. A predstavte si, mám k tomu taký popis, že môj príbeh sa začína tým, že môj športový príbeh začal v mojich 11 rokoch. V 11 rokoch? V 11 rokoch. Počkaj, Trulík, počkaj. Aha, môžem pokračovať? No. Ty máš ten text. Kedy ma terajšia reprezentantka Simona Maceková nahovorila? Aby som si vyskúšala tento šport. Trulík, ale to je prvý článok, ktorý vybehne. No vidíš. Takže už vieme, kto tu je. Ahoj Eliška, vítame ťa u nás. Ahoj. Dobrý deň, prajem. Eliška Mintálová, vodná slalomárka, poviem presne, Cčko alebo Kčko, teda aby všetci vedeli. K1.
to znamená káčko, teda kajak, hej. Kajak je to, kde ste zaštuplovaní a máte padlo na obe strany, aby ste vedeli. Dobre? My teraz pre tých, ktorí nemajú obraz, lebo nemôžeme dať ilustračné zábery, tak vysvetľujeme. Vítaj, ahoj u nás v podcaste. Počula si už o tomto podcaste? Nie, povedz pravdu. Nie, to je v pohode. Tak nepočúvam tento podcast, ale určite som započula. Počuj, lebo my sme tu, že Aristoteles, Platón a Sokrates a ešte ďalší Eleati. Sokames a Sokeres. A Sokeres. A múdrujeme o športe, prd o tom vieme. A typovačky hore-dole, vieš, ja dám X-ko, ja dám 0, Laos, Nepal, neviem čo. A potom tu máme takých vzácnych hostí, ako si ty, takže nás to teší. Takže vítaj a buď prosím ťa milosrdná. Ďakujem pekne. Dobre, Trulík, ale teraz je ešte na tebe, aby si nám Elišku Mintálov teda nielen predstavil, vieme, že je to vodná slalomárka, ale vieme, že za sebou má naozaj v poslednom období úžasné úspechy. Povedať, že je to vicemajsterka. Čiže vicemajsterka čoho si teda? Sveta. Vicemajsterka sveta. Tak to je úžasné. A vicemajsterka sveta, čo z toho má vicemajsterka sveta, že je vicemajsterka sveta a kam sa vlastne s tým dostane? Tak teraz bola v podstate špecifická sezóna, keďže sme si museli vybojovať olympijskú miestenku a mne sa to práve tu na tých majstrovstvách sveta podarilo. Takže máš olympijskú miestenku do Paríža. Áno. To je fantastické, nie? Tešíš sa? Jasné, je to super úspech. Naozaj vnímajú všetci športovci tú olympiádu ako vrchol? Samozrejme, tak tým, že je to raz za 4 roky a nie každému sa to podarí. Máme taký príklad Saša Slavkovského, ktorý má za sebou strašne veľa úspechov a nikdy sa mu to nepodarilo. Takže je to fakt obrovská radosť. Kam si dáš vytetovať olympijské kruhy? Lebo to je podľa mňa ako, že to má každý, kto bol na olympiáde. No, tak ja zatiaľ nie, aj keď už som bola na jednej. Máš nejakú kerku? Nemám. Trulík ťa môže inšpirovať. Zatiaľ nie. Na celý chrbát má automatickú práčku. Z vrchu plnenú. Takzvaný top loader. Tá parížská bude taká trošku, my sme boli v Londýne na olympiáde, odkiaľ sme vysielali a bol taký akože totálny meský typ olympiády, čo sme si užívali aj my, lebo svojím spôsobom bolo blízko všade. Ty to aj vnímaš? Lebo my aj čo sme sa so Sašom rozprávali, taká voda, hen taká voda, taká trať, netaká trať. Aký je ten Paríž? Tak Paríž je krásne mesto. Áno, ale tá voda na tej si už súťažila? Áno, teraz sme tam mali vlastne posledné preteky, kde som si to mohla vyskúšať. Čiže na vás skúšali to všetko? Áno, a je to moderný variabilný kanál? Od taký test event a je to taký moderný kanál. Žiaľ teda ešte není dobre upravený a budú tam ešte prebiehať nejaké zmeny do mája, pretože tá voda je dosť nestabilná, niekto sa tam natrápi. A chutná? Zase zároveň niekomu to pomôže, čiže je to také nespravodlivé. Chápem. Z čoho to je voda? Či nevieš, je to zo Sény? Je to jazerná voda. Jazerná voda. A chutná? Nechutná. Počuj, ale ty to máš tak, že táto voda, že ideš tam a tam na pretek a si povieš, to bude trošku slanšie. Alebo Alebo niekde smrtká voda, vieš, trošku. Teraz so slanou vodou máme na Reunione, kde sa chodíme... Reunion? Na ostrove Reunion? Tam sa chodíme pripravovať na jarné sústredenie. Ale aj to len vtedy, keď sú nejaké väčšie vlny, vtedy tam príde taká navalová vlna. Inak sa spýtam, keby sme ti dali v pohárikoch vzorky vody, vedela by si, že toto je taký kanál? Toto je Mikuláš a toto je Čunovo? Čo? Dá sa? Možno aj, hej. Počúvajte, tak poďme si na to vsadiť. A počas tej jazdy ty aj naozaj vypiješ vody? Nie, tak možno tak, lebo si ju začali trápiť s tým, že tak ma tak napadlo, že koľko ty vlastne vypiješ počas tej jazdy? Nie, to je, počúvaj, to je ako keď si expert na vína, hej? Ochutnáš, ale vypluješ. No aha, takže vyplúvaš to. Prečo som sa to dala na A čo si čakala, že ťa budeme pýtať na časy? Dobre, tak ja pritvrdím, že keďže ty sa hýbeš furt okolo tej vody, nejak si na to človek musí zvykať. Povedzme, spávaš ty s rukou v pohári vodou, lebo ja si to neviem predstaviť, lebo ty si celý čas okolo teba je voda a ja by som akože v podstate povedal, že ja by som musel v kuse močiť. Čiže neviem si to celkom predstaviť, ako je to u vodákov. Tak až teda. Pravda je taká, že ja sa vyhýbam vode. Aha!
Okrem sprchy, samozrejme. Nie som teda fanúšik vody a celkovo neviem, prečo robím tento šport, pretože... Počúvaj, to ani my napríklad. My s juniorom my sme strašne netalentovaní, ale už sme takí slávni, že nemôžeme prestať. Ale toto je úplne novinový titulok. Ja nie som fanúšik vody. Strieborný medailista. Počúvaj, to je fantastický titulok. Ako myslím si, že bulvárni novinári by plakali šťastím, keby si im toto bola povedala. Ale je to len a výlučne v našom podcaste. Lebo truhlík by močil. Ale asi skončíme. Nie. Takto, a cyklistiku máš rada, nemusíš odpovedať. Že okrem toho, že má nejaké tituly, tak získala aj titul Nike športovkyňa mesiaca september. Čo je pri takých menách, ako sú Sagan a Vlhová, je to úžasné. Sagan čo robí? Cyklistiku? Áno. Okay, dobre. Tak gratulácia aj k tomuto. Lebo povedzme si rovnako, že keď si futbalista Sagan alebo Petra Vlhová, tak akože staneš sa tým Nike športovcom mesiaca. Teraz nie, že jednoduchšie, ale predsa. Ale jednoduchšie, áno, je to tak. Jednoduchšie. Dáš gól asi... A teraz akože keď ideš z tej vody, tak je to také trošku náročnejšie, dá sa samozrejme, takže veľká gratulácia. Nebolo to len tak akože nejaké umiestnenie, takže klobúk dole, alebo helmu, alebo padlo. Alebo... A ako to vidíš, aké je to ženské osadenstvo? Kto teraz dominuje? Viem, že Češky sú tam veľmi kvalitné v tej zostave. Francúzsky? Dobre hovorím? Češky až tak nie. Nie? Tak sa mi zdalo. Najväčšia rivalka je vlastne Jessica Fox, ktorá je fakt fenomenálna, má za sebou mazaná ako liška. Áno. Lubricated like a fox. Angličanka či Američanka? To je Austrálka, ale v podstate ona má otca Brita a mamu Francúzsku. Čiže taká zmiešaná, ale žijú v Austrálii. Lepšie, ako mama bola Britka. No, to sa nevylučuje. A aké sú šance na tej Olympii? Tak akože skús nám akože nám typerom povedať, čo tvoje šance teda samozrejme. Čo by bolo tak akože štandard a čo by bolo nadštandard? Aký kurz by si dala? Tak nechcem nejako hádať, alebo hovoriť si... Počúvaj, je to tak, že cítiš, že ak zajazdíš svojich 110%, tak je šanca, hej? Na medailu. Určite. Jednoznačne, kľudne aj na zlato. No, nech sa to sme chceli počuť. Nie. Inak u nás na Slovensku máme taký zvláštny zvyk, že ak športovec povie, čo je všade na západe absolútne normálne, chcel by som vyhrať medailu, strašne potom túžim, idem teda na tú olympiádu, alebo na tie majstrovstvá sveta. U nás sa takéto vyjadrenie obvykle stretne u verejnosti s tým, že tak trošku skromnosti by nezaškodilo. Ale takto má byť to sebavedomie super. Absolútne. Je to perfektné. Je samozrejme podložené úsilím, troškou šťastia, lebo to si povedzme pravdu. Hej, vždy ten škrt tej bránky zelenej alebo červenej tam hrozí. V tomto športe a je to ohromná strata hneď. Ten pretekár musí mať fakt aj veľa šťastia. Áno. Predsa na tej vode sa môže stať úplne hocičo. Stačí... Oriu vetra. O pol stotinky neskôr dať iný záber a už to môže dopadnúť nefatálne, čiže... A chodíš si zajazdiť aj na divokú vodu niekde vo svete, len tak pre chuť, pre radosť, či na to vôbec nie je čas? Nemá rada vodu, povedala. No presne, nemám rada vodu. Ani si nebola také, že ja neviem, u nás na Belej napríklad? Nebola som, nechodím splavovať. Ani v Senci, v akvaparku, kamo. Skôr som sa teraz začala venovať tej novej disciplíne kayak cross, ktorá bude tiež v tom Paríži. To je super. A to chceš skúsiť v Paríži tiež? Určite. Ale tam už si automaticky nominovaná? Áno. Ako náhle si v kajaku klasickom? Áno. Teda myslím na klasickej. Malo by to tak byť. Dobre. Dobre, to je super. Vieme sa už sústrediť na nejaký presný dátum? Vieš, kedy štartuješ vlastne? Ono je to, tuším, niekedy na konci júla, prelom augusta. Niekedy tak, neviem presne. Že ešte to nemáš, nezapísala si do diára, že... Ešte neviem, ktoré preteky... Spýtaj sa ho, že kedy ide na... Jaký to máš ty kríž, kam chodíš? Biely. No, keď ideš na biely kríž. Niekedy v júli a v auguste už vieš, kedy pôjdeš na biely kríž? Nie. No, tak potom, čo sa pýtaš hlúposti? Aký máš kríž? Ja som čakal, že poviem cukrovka. No a Stanka, sa chcem spýtať, akože to dá sa akože natypovať? Určite, áno. Na víťaza do určitého miesta umiestňa. Preto sa pýtal, že ako sa ona cíti, aby som ja potom vedel, že čo mám typovať. OK. Ja, že budeš nastavovať kurzy. Nie, toto je veľmi ťažké. Takéto športy sú veľmi ťažké práve pre tie momenty, že aj ten najlepší môže proste pokaziť a zrazu je posledný. Takže to je veľmi ťažké.
Dobre, tak my sa už len budeme tešiť, keď sa objavíš na obrazovkách, lebo tam ťa mnohí uvidia a my sa tešíme, že ju snáď uvidíme naživo. Áno, absolútne a ďakujeme, že si našla čas a prišla medzi nás. Eliška Mintalová, majsterka sveta do 23 rokov, to je zaujímavá informácia a teraz naozaj vicemajsterka sveta, ďalšia z osôb, ktorá sa pokúša o olympijskú medailu. Držíme palce. Ty na to máš a my budeme to šťastíčko, dobre? Ďakujem Nech sa darí. A prepáč. A chápem aj tvoj pohľad, je to okej. Pozerám na teba. Eliš, drž sa, všetko dobre ti želáme. Ďakujem. Športu zdar. Nazdar. Čau. Fanúšik. Športuj a tipuj